Ideme teda na správy. Od známej udalosti v Devínskej Novej Vsi museli aj naši dopravní policajti nosiť samopaly. Ale už nemusia. Od tejto povinnosti boli oslobodení, už sa smejú, no. A to skôr, než došlo k nešťastiu, lebo už sa k nemu pomaly schylovalo. Jeden policajt zabudol svoj samopal na kapote služobného auta a jeho kolegyňa si ho zabudla v kaviarni. Našťastie, poctiví nálezcovia samopaly, teda, ktorí ich našli, tak ich vrátili v oboch prípadoch, ale tretíkrát by to nemuselo tak dobre skončiť. Budem musieť aj do kaviarne chodiť so samopalom. Ja by som ich neodsudzovala, to sa predsa stáva, že človek zabudne na streche. Máme takých, už ich žiaľ Bohu nemáme umreli, ale mali sme takých kamarátov, maliari a kapčicovci, robili nákup. A nákup kladli do kufra, Vierka položila na strechu vajíčka, zabudla na to. A išli teraz autom a pri prechode prechodcov Miško prúdko zabrzdil, lebo nejaký chlapík práve tade išiel. Vajíčka spadli na kapotu, rozbili sa a tá brečka hnusná, žlto-biela im zacvakala tak okna, že nič nevideli. A vtedy Vierka povedala, Ježiši Kriste, ty si ho zabil, však sa pozri, mozog máme na... Keď bola moja dcera malá, mala asi 2 roky alebo 2,5, tak som išiel s ňou nakupovať. Zobral som si ten veľký vozík a tam som ju posadil, to sa dal do tých vozíkov. A nabral som nákup, prišiel som k pokladni, vybral som ten nákup na pult, ona mi to spočítala, pokladnička, ja som to dal do tašky a išiel som do auta. A už som sedel v aute, keď som zistil, že dceru som zabudol tam v tom vozíku. A som, išiel som naspäť, ale bola tam fronta na vozíky a ja som sa hanbil priznať, že som tam dceru. Tak som sa tváril, že som si tam zabudol tašku. Až som prišiel k tej mojej dcere a ona skríkla na celú tú samoobsluhu. Tatuško, čo je? Olga má pravdu v tom, že tak ako my chodíme s dážnikmi, oni chodia so samopalmi, tak ako my zabudáme dážniky, oni zabudajú samopaly. A ja si viem predstaviť, že príde nejaký policajt do reštaurácie, kaviárne, putiky a povie, bol som tu asi tak pred týždňom, nenechal som tu u vás svoj samopal. A obsluha povie, moment, vyjde o chvíľku, 4 na jednej ruke, 4 samopaly na druhej, ktorý je váš? Ja som našiel v jednom denníku, ešte som nevedel, že také čo si udialo, taký inzerát som si vypísal. Mladá sympatická členka PZSR sa rada súrne zoznámi s poctivým nálezcom samopalu, ktorý sa stratil v kaviarni na Bukovej ulici. Rýchlo sa ozvi a potom príď, značka je zo samopalu. Ale jeden náš známy kolega, o ňom koluje taká príhoda, že išiel na postsynchróny do Prahy na film a manželka mu povedala, aby ju teda zobral, že či tam bude dlho, že ani nie, no takže ona stihne nákup v kotve a že využije tento čas čakania na ňo. A on hovorí, no tak som išiel na tie posynchróny, som to spravil, išiel som späť a v Brne som si spomenul, že manželka ma čaká v kotve, tak som sa musel povrátiť. A povedal, že tak čo je, sa spýtal a on povedal, že trošku sa to predlžilo. Na tému zábudlivosti som čítal jeden celkom vtipný text. Nejaký český bulvárny denník položil niekoľkým herečkám otázku úžasnú, že čo by ste robili, keby ste mali jeden deň mužský pohlavný úd. A tá jedna herečka odpovedala, že jak se znám, určite bych ho niekde zapomnel.
Ale... Ja by som sa s tou nesmial, lebo zábudlivosť je naozaj ľudská. No. Ľudia zabúdajú deti, manželky, keď sú zájazdy autobusové, koľkokrát zabudnú niekoho na pumpe. To sa stalo niekoľko prípadov. Ja som mal kamaráta, si dohodol stretnutie so slečnou. Zabudol na čo? A jedna veľmi pekná slečna mala tento problém a prišla k lekárovi, sa pýta, čo máte slečna? No, mám taký problém, že ja zabudnem na všetko, čo sa stalo pred 10 minútami. On je povedal, tak to vám viem pomôcť. Nech sa páči, vyzlečte sa a ľahnite si. Jaj, no.